Ahojte, vítam vás v dnešnej časti DM školy líčenia. Minulo sme si ukázali denné líčenie, dnes vás naučím, ako si správne vytieňovať dymové oči. Je na každej z vás, či preferujete cez deň výrazné alebo jemné líčenie. Toto dymové líčenie spočíva hlavne v technike, ktorú si musíte osvojiť a hodí sa rovnako na deň ako aj na večer. Ako prvé použijeme čiernu ceruzku. Veľmi dôležité je, aby bola naozaj mäkká, aby sa nám dala pekne tieňovať a rozmazávať. Ďalej budeme potrebovať očné tiene. My zvolíme tmavo-hnedý a tmavý čierny očný tieň. Najlepšie, keď sú matné, nie perleťové. Ako variant očných tieňov môžeme zvoliť aj očné tiene v ceruzke. Sú krémové, čiže sa veľmi dobre rozmazávajú, veľmi dobre sa s nimi pracuje a veľmi dobre sa s nimi tieňuje. Na záver tieňovania môžeme oko ešte zvýrazniť čiernou tekutou linkou. Ďalej budeme potrebovať čiernu špirálu. Lepšie, keď je špirála veľmi zhusťujúca, naozaj, že vám spraví taký veľký objem, týmto dymové oko bude pôsobiť ešte sítejšie a tmavšie. A najdôležitejšou pomôckou tieňovania dymových očí sú štetce. A zvolíme malý gulatý tieňovací štetec, stredná veľkosť a potom ešte o niečo väčšia. A veľmi dôležité je to, aby tie štetiny naozaj boli veľmi mäkké, aby sa nám s nimi dobre pracovalo a dobre tieňovalo. Keď už budeme mať oči vytieňované, namalované, zvýraznené, na záver príde obočie a na to budeme potrebovať ceruzku, môže byť aj s takýmto kartačikom, aby sme si ho učesali. Čo budeme potrebovať na dymové oči sme si už ukázali a poďme si to teraz spoločne ukázať na Zdenke. Zdenka, ty máš rada výrazné líčenie očí? Áno, mám. Myslím si, že tebe sa to veľmi hodí, naozaj to zvýrazní tvoje pekné oči. My si dnes ukážeme, ako si spraviť dymové líčenie z tohto základného denného líčenia, ktoré sme si ukazovali minule. Ale skôr ako si ukážeme celý postup a všetky také tie tipy a triky ako na to, tak si to najskôr nakreslíme. Ja si tu spravím takéto oko. Pri tom dymovom líčení je veľmi dôležitá technika tieňovania. Naozaj musíme to poriadne roztieňovať, aby nám tam vznikli plynulé prechody, aby naozaj tam neboli ostré hrany, preto sa to aj volá dymové líčenie. Ako prvé si spravíme čiernou ceruzkou linku na hornom viečku, takisto aj na dolnom. Vlastne my celé oko orámujeme čiernou ceruzkou. Ceruzka by mala byť naozaj veľmi mäkká, aby sa nám dala potom dobre tieňovať. Kľudne tá linka môže byť hrubá, vôbec nemusí byť rovná, pretože my ju potom budeme rozmazávať. Keď máme oko orámované, tak si zoberieme hnedý očný tieň a tú ceruzku pomocou toho hnedého tieňu budeme rozmazávať. Budeme ju rozmazávať naozaj dostratená a dookola celého oka a rozmažeme ju presne po lom oka. Čiže tu, ako máme lom oka, tak my ju roztieňujeme, tú ceruzku, pomocou toho hnedého tieňu. Čiže nám to skončí presne niekde v tejto časti. To isté spravíme aj na dolnom viečku, že si tú čiernu linku nakreslenú roztieňujeme hnedým tieňom. Naozaj sa s tým vyhráme, aby tie prechody boli plynulé, aby to oko naozaj pôsobilo takým dymovým dojmom. A na záver zoberieme čierny očný tieň a s ním si vytieňujeme iba tento vonkajší kútik oka. A začneme presne od toho kútika smerom hore a tentokrát to tieňujeme smerom aj do tejto strany, aj dovnútra oka. Čiže my budeme mať vytieňovanú túto časť. Tu na nás vznikne kvázi ako keby taký trojuholník čierny, ktorý musí byť roztieňovaný. Naozaj tie tieňovania musia byť veľmi plynulé. A tým my docielime to, že to oko naozaj bude vyzerať také mačacie, také zvodné a naozaj to dymové líčenie bude potom dokonalé. A teraz si to ukážeme na Zdenke. Najprv si zrekapitulujeme, ako si urobíme denné líčenie, pretože to nám bude slúžiť ako základ pre to dymové. Najprv si na viečko nanesieme béžový perleťový tieň, nanášame ho na celú časť pohyblivého viečka až k obočiu.
Potom si zoberieme čiernu ceruzku a čiernou ceruzkou vykreslíme linku tesne k myhalniciam. Ono nám to vlastne tie riasy potom viac zahustí a opticky stmaví. Tvorme. Presne to isté spravíme na dolnom viečku. Presne k myhalniciam vykreslíme linku. Keď máme oko takto oramované ceruzkou, tak si tú čiernu linku roztieňujeme hnedým očným tieňom a po celej dĺžke ceruzku roztieňujeme. Keď máme ceruzku rozmazanú hnedým tieňom, tak si vytieňujeme lom oka a začíname od vonkajšieho kútiku smerom k strednému. Keď máme lom oka vytieňovaný, zoberieme si rozjasňovač a nanesieme ho pod obočie. A do vnútorného kútika. Keď máme nanesený rozjasňovač, zoberieme si čiernu hrubú ceruzku. My zvolíme takýto očný tieň, ktorý je vo forme ceruzky, je veľmi krémový a veľmi dobre sa roztieňuje. Ak nemáme takýto očný tieň, kľudne môžeme zvoliť opäť čiernu očnú ceruzku. A nanesieme ju na celú časť viečka. Kľudne ju tam môžeme dať na husto. Vôbec nevadí, že to nebude rovné, pretože my to budeme potom ďalej rozmazávať. A naozaj až tesne k myhalniciam. Ono by to vlastne malo vyzerať zo začiatku takto nejako. Takisto zvýrazníme čiernou ceruzkou aj dolné viečko. Túto čiernu ceruzku, ktorú sme tam naniesli, si my zafixujeme a roztieňujeme tmavým očným hnedým tieňom. Opäť si zoberieme hrubý gulatý tieňovací štetec a ten tieň masný čierny my vlastne teraz zafixujeme a rozpracujeme tým hnedým práškovým. Tieňujeme iba po lom oka, netieňujeme vyššie. Kľudne si môžeme opäť pomôcť prstom, aby sme tam mali jemné prechody, aby tam nevznikli ostré kontúry. Pri vonkajšom kútiku oko potiahneme smerom von, čiže to líčenie potiahneme, aby to oko pôsobilo takým mačacím dojmom. Rovnakým spôsobom roztieňujeme aj dolné viečko, opäť pomocou hnedého očného tieňu. Na to použijeme taký tenší gulatý tieňovací štetec a po celej dĺžke dolného viečka čiernu ceruzku rozmažeme. A opäť tu na boku ideme do strany a trochu to pretiahneme do mačacieho oka. A opäť, aby to tieňovanie bolo dokonalé, tak si pomôžeme aj vatovou paličkou. Aby sme tu dole nemali také ostré hrany, preto je to dymové líčenie, aby naozaj to tieňovanie tam bolo plynulé. Keď chceme mať to oko naozaj veľmi výrazné a syté, tak si môžeme ešte pomôcť tmavým tieňom, že ho nanesieme prstom, vtedy sa nám na to viečko naniesie intenzívnejšie a môžeme to ďalej roztieňovať. Keď máme takto oko vytieňované a zvýraznené, zoberieme si tekutú očnú linku, nakreslíme ju tesne k myhalniciam po celej šírke horného viečka.
Linku necháme zaschnúť a zvýrazníme myhalnice. Najlepšie ich zvýrazníme naozaj takou zhusťujúcou špirálou, ktorá nám riasy aj vytočí dohora, aj nám ich zhustí. To oko bude pôsobiť ešte tmavšie a výraznejšie. Nezabúdame namalovať aj myhalnice v vnútornom kútiku, to veľa žien zabúda. Rovnakým spôsobom zvýrazníme aj dolné myhalnice. Naozaj pri tomto dymovom líčení tie riasy môžu byť úplne výrazné, husté a tmavé. Na záver už iba zoberieme čierny očný tieň a zvýrazníme si s ním vonkajší kútik. Zavrime. A takisto roztieňujeme smerom hore aj von z oka. A týmto je naše dymové líčenie hotové. Môžeme si porovnať, ako vyzerá to denné, ako vyzerá to dymové, že sme naozaj iba zvýraznili to denné čiernou ceruzkou a tmavým tieňom. A teraz prejdeme aj na to druhé oko. Zdenka, máš zvýraznené oči dymovým líčením. Čo povieš na tento štýl líčenia? Tak je to také výraznejšie, ale páči sa mi to. Myslím, že sa ti to aj hodí a určite by sa ti to hodilo aj na pódium. My si v ďalšej časti posvietime opäť na líčenie očí. Ukážeme si večerné líčenie, ako z tohto dymového spraviť viac výrazné a farebné. A my so Zdenkou sa na vás tešíme už teraz na budúce. Majte sa pekne. Ahoj.